Je mi ľúto, že to musím konštatovať, že dnešok nesie znovu také znaky akejsi vulgarizácie, arogancie, chrapunizácie v politickom a spoločenskom živote. Sme svedkami, že obhajkyňu ľudských práv, pani Dubovcovú, vykázali z vlády bez toho, aby mohla podať vysvetlenie. Sme svedkami, že holohlaví mládenci, ktorí kopú do hlavy bezvládne ležiacich na chodníku, sú takmer obhajovaní ministrom vnútra, ktorý hovorí, že štvormesačné vyšetrovanie je primerané tomuto prípadu. A potom, keď sa to zverejní, tak sú akože zatknutí, prepáčte to, akože, pretože na druhý deň sú prepustení, vyšetrujú sa na slobode. Trochu mi to pripomína tie časy takzvanej noci dlhých nožov, kedysi v novembri v 94., keď predseda parlamentu hovoril o prezidentovi ako o starom Ujovi, isto všetci viete, že to nebol celkom Ujo, v čase, keď vylúčili z parlamentu riadne zvoleného poslanca proti jeho vôli a v čase, keď sa tiež vtedajší kolesíkovia, pretože tí rozmýšľali a diskutovali podobne ako tí dnešní, veľmi smiali na tom, aké je to vtipné, a tlieskali svojmu predsedovi parlamentu. Žiaľ, po 20 rokoch sa ocitáme v podobnej situácii, možno preto, že to, čo som už viackrát povedal, vtedajší predseda vlády bol naozaj mentálny predchodca toho súčasného. Ale k úcte mu slúži aspoň to, že neutekal z postu predsedu vlády do funkcie vyššej. Respektíve chcel, ale voliči rozhodli inak. Dúfam, že aj teraz rozhodnú podobne.